Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom videoblogu, blogu by som sa chcel poďakovať jednému kamenárstvu, odkiaľ mi poslali vlastne 20 eur poštovou poukázkou. Je to vlastne kamenárstvo Majo Gbelsky. Keď odkaz link bude pod týmto videom, tak vám odporúčam, robia fakt kvalitnú prácu, čo sa týka pomníkov a betonovania. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý bude pod týmto videom. Málo kedy sa stane, že mi niekto takto poslal peniaze s takouto poukázkou. Postaví poukaz na adresu, keďže ja nemám účet. Vidíte, 20 eur. Neviem, kedy sa dostanem na poštu. Tu je aj moja adresa. Je to vlastne 20 eur. Tak vám veľa odporúčam. Veď odkaz link bude pod videom toho kamenárstva. Aj keď malokedy mi niekto niečo takto poslal, ale nikto mi neposlal viac ako 20 eur. 50 eur alebo 100 eur mi nikto neposlal. Poštovou poukázkou alebo v obálke. Ešte som bol v Bile nejaké veci kupovať. Keď som bol pomáhať v záhrade jednému susedovi, tak s drevom, tak mám trocha vypité. Pil som víno biele a červené. Tak mám troška som nadebaný. Takéto čokoládky som si kúpil v Bile. No ani balík mi takto už dlho nikto neposlal zadarmo, nedal. Párkrát mi poslali dvakrát. A raz jeden známy, kamarát. Balík vlastne s vecami z Lidlu. Ďalej takéto gránko, Kunin. To je teraz v akcii 1.01 v Bile. To fakt je veľmi dobrá vec. Čo vám môžem odporúčiť. Čo mám tiež veľmi rád, alebo takýto Miller Milk, čokoládový, stojí to euro 19, teraz je to v akcii euro 89, no nikto mi takto neposle, ešte mi vlastne upravili včera jedno video, aj keď také srandovné, ja si zo mňa srandu robia v tom videu, ešte na začiatok dal toho oného harabina drbnutého hneď na začiatok videa a celiaké také one tam dal, neviem ani kto to upravuje, či to chalan alebo baba, to neviem, ale poteší ma každé editovanie videí, aj keď samurajský meč alebo také niečo mi nikto zadarmo nedá, ale to už je asi jedno. Tak vám odporúčam to kamenárstvo, veď pod týmto videom nájdete odkaz, na ktorý stačí kliknúť. Tak to by asi bolo všetko, lebo pozerám farmu. Už asi aj skončila reklama, tak idem pozerať farmu. Tak vám teda ďakujem za každý like, komentár a podobné. A prajem vám teda všetko dobré, nech sa vám darí lepšie ako mne a majte sa pekné, ahojte.